investovať veľké množstvo peňazí na kúpu drahocenností a šperkov pre svoju milovanú manželku. Alžbeta Majerová spravovala pánstvo až do roku 1848. Keďže však s Jozefom Erdédym nemali spolu deti, tak získava pánstvo iná vetva Erdédyovcov po Kajetánovi Erdédym. Ten sa stáva na veľmi krátky čas majiteľom hlohovského pánstva, a to v roku 1856, kedy aj zomiera. Následne sa ujíma celej správy majetkov František Xaver Erdédy, ktorý spravuje pánstvo od roku 1856 až do roku 1906. Bolo to znovu obdobie významnej prosperity celého veľkostatku a hlohovských majetkov. František Xaver Erdédy však zostal v tieni inej významnej osobnosti Erdédyovského rodu. Bola to Helena Oberdorfová, jeho manželka, ktorá vlastne do rodiny sa prividala. Bola to významná postava hlohovských dejín, najmä v tom, že napísala aj svoje spomienky, ktoré publikovala v prvej polovici 20. storočia. Helena Erdédyová zomrela ako 101-ročná v roku 1932 a zachovali sa po nej jednak aj mnohé portrétne fotografie a aj oleomalby. Po smrti Františka Xavera Erdédyho preberá správu pánstva Imrich Erdédy. Bol to vlastne predposledný vlastník celého hlohovského majetku. Imrich Erdédy spravoval toto pánstvo 20 rokov až do roku 1926, kedy zomrel. Jeho manželkou bola Irma Migaziová, zase veľmi svetlá stránka Erdédyovskej rodiny, hoci priamo z tohto rodu nepochádzala. Irma Migaziová si získala najmä priazeň rodiny Winterovcov, ktorá mala v prenajme piešťanskej kúpele. A na počesť toho dali Winterovci aj postaviť kúpeľný dom Irma, ktorý pomenovali práve podľa grófky. Imrich Erdédy sa takisto staral o zveľaďovanie svojho pánstva. A to aj v období po prevrate v roku 1918, teda po vzniku Československej republiky a po pozemkovej reforme, kedy sa musel zrieknúť veľkého množstva majetkov. A celé pánstvo sa premenilo vlastne na veľkostatok. Imrich Erdédy je pochovaný takisto ako aj Ján Nepomuk na hlohovskom cintoríne v krypte poníže kaplnky Sedembolestnej Panny Márie. Táto krypta bola postavená ako mladšia, hneď vedľa staršej, ktorá leží pod kostolíkom. Dal si ju vybudovať Imrich pre svoju manželku a pre nasledujúcich potomkov. Posledným vlastníkom hlohovského pánstva bol doktor William Erdédy. Ten sa ujal jeho správy v roku 1926 a spravoval ho až do roku 1945, teda do skončenia druhej svetovej vojny. Tesne pred koncom druhej svetovej vojny bol William nútený opustiť Hlohovec, zobral si však najcennejšie predmety z Hlohovského zámku, okrem iného aj knihu návštev, v ktorej boli údajné zápisy o návšteve Ludvíka van Beethovena v Empírovom divadle. William zomrel vo švajčiarskom Cugu roku 1959. Udržiaval sporadické kontakty aj s Hlohovčanmi, teda konkrétne s ľuďmi, ktorí spravovali jeho veľkostatok a ktorí pôsobili na jeho pánstve. Hrobka Erdédyovcov sa nachádza na samom konci Hlohovského cintorína na jeho návrši. A nie je to náhoda, že práve tu sa nechala rodina Erdédyovcov po niekoľko storočí pochovávať. Práve kaplnka Sedembolestnej Panny Márie bola koncovou a vrcholovou kaplnkou Kalvárie krížovej cesty, kde sa naozaj krížová cesta aj končila. Takže bolo to miesto, ktoré aj Hlohovčania veľmi často navštevovali. Mohli tak vzdať hold aj samotným zemepánom Hlohovca, konkrétne teda Jánovi Nepomukovi Erdédymu a jeho manželke. Oni spočinuli v krypte, ktorá sa nachádza pod samotnou kaplnkou. Neskôr vybudovali ďalšiu kryptu, ktorá je mierne predstúpená a v nej ležia Imrich Erdédy, jeho manželka Irma Migaziová a Ján Hardek. Toto miesto, kde sa dnes nachádzame, výrečne pripomína nielen slávu rodu, ktorý držal hlohovské pánstvo 225 rokov,
ale aj jeho pád. RDD-ovci po roku 1945 nemali možnosť navštevovať práve toto rodové miesto, kde spočívajú ich predkovia. Preto kaplnka bola viackrát opravovaná práve vďaka Lohovčanom, nadšencom. Dokonca počas druhej svetovej vojny dostala priamy zásah a celá strecha bola zbortená. V 90. rokoch sa dokonca pokúsili vandali vniknúť do 3 sarkofágov, nachádzajúcich sa v novšej krypte, avšak nepodarilo sa im to. V súčasnosti je kaplnka v rukách rímskokatolíckej cirkvi farnosti v Lohovci, ktorá sa o ňu aj stará.